Úžasný pocit to je, ja už som to tu dnes raz povedala hneď pri tom otvorení, že človek, ktorý sa živí alebo má takú prácu ako ja, že je teda často pred kamerami, pred mikrofónom a pred divákom a pred publikom, môže mať, dajme tomu aj často, pocit, že sa vec podarila, že je to dobré, že sa diváci tešia, že tlieskajú, že je to naozaj veľmi krásny pocit, ktorý si ja vážim, ale ten pocit, ktorý mám dnes, je hlboký. Je iný ako ten. Z toho mám takú radosť a teším sa, ale dnes mám naozaj hlboký pocit radosti, hlbší ako ten, ktorý som spomínala predtým. Pretože cesta k tomuto, tých 18 rokov, to by bolo veľmi dlhé, aby som rozprávala, čo to nás stálo úsilia, bola ťažká. A keď po takej ceste sa niečo takéto podarí, z čoho ja mám, v podstate moja odmena je len tento pocit, tak to proste si poviete, že to stálo za to. Aj tá cesta, a stálo za to najmä vydržať.